Jarkovi Zemanovi stúpla trošku teplota. Áno, čo Sonička? Tiež je nejaká nepokojná. Dobre, takže obidvom zopakujeme tie isté odbory. Dobre. Odbory. Keď si vymyslíš šport, tak potom ho aspoň nezmrť jak Vojta. O čo ide? Takže povedzte mi niečo o Vlkovcoch. Veď som vám predsa hovoril. Nezaujíma ma teraz románik Vlka. Pardon. Vlk je homosexuál? To som netušil. Prepáčte. Takže Gregor vlastne mal aj vlčicu, aj vlka? To viete viac ako ja? No my sme to nezastavili ešte. Ten váš návrh, že by som ho rád prijal. Aký návrh? No, že by sme si... Pardon. Že by sme si mohli... Pardon. No stop.